Čaute všetci, vítam vás u nového videjka, to je zase Brexit King a v tomto videjku si ideme dať unboxing na Insta360 2C Pro. Je to tá istá kamera, ako používam práve teraz, iba je to Pro verzia, to znamená, že táto kamera, čo teraz mám, bude na handcam, na streamy a túto dáme na facecam. No a v tomto videu si to rozoberieme, aké sú rozdiely, potom si dáme, že akú má aplikáciu, dáme si unboxing, recenziu, všetko. Oznamujem, že toto videjko není žiadne spolupracované, všetko som ja platil a budem všetko hovoriť, jak to je pravda a tak. Nezabudnite like, odber, sapanie, kreator kód Brexit, podržítko King a užívajte videjko, poďme na to. Dobre, ideme si rozpaliť tú webkameru. Je to Instalink 2C Pro. No a tu môžeme vidieť krabicu. Obsahuje tú Link 2C Pro kameru. Potom to obsahuje magnetický ten držiak na monitor. USB-C kábel, USB-C adaptér na USB-A. To je podľa mňa dobre, tí, ktorí nemáte, akože jak ja, že nemáte adaptér, že nemáte v počítači USB-C. Potom tu je nálepky. To sú nálepky. Máte, že keď chcete náhodou robiť nejaké prezentácie, ste učiteľ, aby videli presne tú tabuľu rovno, tak to je na to. Jak teraz vidíte, teraz robím ten desk mode, to je ja mám tu Insta360 2C, tu je tu nejaká variant card, o čom to je asi, to je toto, manuál, tu môžeme vidieť, že to je HDR, je lepší režim, tu je ten Smart Wide Mode, to môžete vidieť, že to je, akože aby ste videli tú tabulu, potom je tu už nové AI Meeting Assistant, tu nejaký Smart Control cez telefón, lepšie, keď hráte hry, akože jak ja, a je tam zadné farby, je to lepšie všetko vidieť, je tam 1,3 palcový senzor. Je tam auto framing, to znamená, že vás to sám zaostruje a keď sa náhodou pohybujete, že vás to akoby ukazuje. Lepší zvuk je to, lebo títo webky majú aj svoj mikrofón, potom si ukážem aj mikrofón. Všetky akoby zvuky nepočujete, počujú iba vás. Tu lepší nejaký natural, tu je asi pozadie, že je lepšie rozmazané, alebo jak to je. Dobre, ideme si to otvoriť. Je tu táto kamera Insta3 Link 2C Pro. Je to AI kamera. Viaci používajú AI, potom na konci videjka si spravíme že kúpil som to v NAI, takže asi tu je 20% zľava, kto si zoberie, má 20%, takže tak. Kúkajte videjko až do konca, to si na konci rozotrieme. Tento kábel, keby niečo ste zapýtali, je to od mikrofónu, takže tak. Mám ho bližšie akože pri ústach, aby vám bolo lepšie počuť tak. Dobre, tu máme keby návod na použitie. Vieme, že nikto nečíta návody, ale kto si chce pozrieť, vám to nejak dám. Je to takto návod, môžeme vidieť, že tu máte držiak magnetický je, kamera je magnetická, tu máte na prsty, to sa nabolo, že gesta, môžete zväčšovať a tak. Tu máte na to gesta, je to ten magnetický a to je taký návod. No a tu máme to, poďme to otvoriť. Keď som minul otváral túto kameru, ale nemal som pročkovú, tak vidíte, Insta si strašne dáva záležať na dizajne krabice a vnútri. To strašne pekne podľa mňa vyzerá. Tu máme ten prvý magnetický držiak, tu máme rôzne fólie. Áno, je to protišmíkové, to je podľa mňa veľmi dobré. Tu máte na statív, že to môžete keby zatočiť a je to ten magnetický, že si to môžete nahnúť. Hore, že keď chcete na monitor a tak, je to podľa mňa strašne dobré. Ďalej, tu máme kameru, sa necháme nakoniec. Tu vidíme to magnetické. No asi vnútri nič není, nevadí. Tu máme potom nejaké vecičky, lebo má to aplikáciu, všetko. Dáme sem bokom, dáme ešte toto. Nie sú to nejaké nálepky. Počkať, manuáliky, počkať. A sú tu nálepky. Insta360, Think Bold, dve nálepky. Akože mám strašne rád nálepky, keď sú nejaké od GoPročka tak. No a tu môžeme vidieť, to sú tie nálepky na tabulu. To si normálne nalepíte na tabulu a vám to normálne bude, keby si ukazovali presne tú tabulu, je to podľa mňa strašne dobré. 5 nálepiek. Ale akože je to podľa mňa trošku zle v tom, že keď máte náhodou viacej, alebo keď sa prenášate, alebo jak, nemáte viacej nálepiek, ale nevadí, asi sa vyučuje, väčšinou máte tú istú tabulu. Tu máme kábel, akože dosť dlhý kábel a môžeme si to tu kúknúť. USB-C na USB-C, je to približne, koľko to môže mať, pol metra, meter, to mám tak od oka. Tu je adaptér USB-A, USB-C, sa pichnete a do počítača. Tu máme posledná naša kamera. Tak to z dole pekne si odlepíme. Pekne. Trošku som to roztrhol, nevadí.
No je to tu tá kamera. Ďalšia výhoda na tejto kamere podľa mňa dobrá, že tu máte akéby, že aby vás nikto, chápete, že ste na internete alebo jak a nech vás nevidia, sú presne také, ste bezpečí. Dvakrát toto ťuknite by mal byť zoom, keď si pamätám z tejto kamery, tu máme také repráčiky akéby. Tu asi zaznamená ten mikrofón. Tu máme za to USB-C, akože je malá, elegantná kamera, nemá akože pohyblivý krk, to podľa mňa nevadí. Ale ten drahší model, čo je, tak to je také, že dobre na cestovanie, alebo keď chodíte pri streamovaní a tak, pôsobí strašne prémiovo, nemá žiadny akože lacný pás, akože docela je veľmi ľahká. Poďme si ju zapojiť, poďme si to všetko sprístupniť a ukážem vám všetko. Dobre, keby ste si chceli náhodou stiahnuť tú aplikáciu Volant a myslím, že presne tá aplikácia, vám poviem, ja ju tu hneď mám. Aplikácia sa presne volá Insta360 Link Controller. Dúfam, že to bude tá istá. Je to ona. Takže tu máte, dáte, že do Volant, stiahnete to a máte. Tu máte, otvorím ju. Teraz vidíme tu pročko, to je tá pohyblivá, nepohyblivá. Ukážeme si aj mikrofón, všetko vám to v tomto videu ukážeme, no a tu je tá nová kamera, to si pekne dám. Vidíte, je to magnetické, je to podľa mňa strašne dobré, takto si potom môžete vysúvať hociak, môžete púkať dole a tak, podľa mňa je to strašne dobré, tento aj držiak, aj to na hociaký monitor, ja mám zaoblený monitor a fakt to tam dobre drží. Dobre, teraz sa mi hneď ukázal toto, to je asi hneď aplikácia, takže môžeme tu vidieť, že hneď sa mi otvorila aplikácia, ak som pripojil kameru. Tak a to sa mi asi nestane, lebo ja ju mám stiahnutú, že hneď aplikácia, updateneme to je na pročkovú verziu, že som taký trošku ružovkastý, to všetko sa dá nastaviť chat. Dobre, konečne sa mi to stiahlo, vidíme, ona je väčšia. Ja vám teraz ukážem, pozrite, takto mám celú kameru, najväčšia, vidíte, tie trofeje, všetko, skriňa. Ale keď som túto, normálne mám hore. Ale som teraz taký ružovkastý, to sa všetko dá nastaviť, chat, ale krajšia, fakt o mnoho krajšia. A keď si to dáme na stôl, tak viacej toho dáme si desk view, to znamená, že nám ukáže, čo je na stole. Lebo táto moja má 1,2 palcový ten snímač a tento má 1,3, takže to znamená, že je približne 0,1 palca, ale akože väčšia, vie zaberať. Pozrieme si, aké sú tu funkcie. Hneď si nastavíme 4K, 4K 30, že je to vidieť rozhodne, to je 1080p, 1080p 60, ale podľa mňa je lepšie to 4K. Vidíme, 4K, všetko plynulé. Aj odraz z tých okuliarov. No, tu máme mikrofón, máme tu ten whiteboard, to znamená, že dáte si nálepky, teraz to asi nič nenájde, než to neskenuje, lebo nemám tu tie nálepky, aby sa normálne dali, že presne na to. Potom máme auto framing, dúfam, že to dobre hovorím, to je, že keď sa hýbete, tak vás to akéby zaznamenáva, že zaostruje a zaznamenáva, aby ste stále boli v obraze. Není to také, že úplne keby som išiel preč, že ma to nájde, ale je to také, že aspoň fakt je to podľa mňa dobre. Tu si potom môžeme nastavať keby zoom, všetko. Je to zoom až do, dobrý zoom, 4. Až do 4 zoom. Je to veľmi dobré podľa mňa. Potom tu máme, tu je ten nový, to sa musíme zaregistrovať, je toto nové AI. Je to v podstate, to je to, že keď náhodou máte nejakú meeting, tak vám to asi hovorí, že čo si máte lepšie dať a tak. A je to ako AI recording setting, tu máte, potom tu máte screenshoty alebo natáčanie, keby ste chceli zároveň akože natáčanie, ak chcete cez OBS a tak. Potom tu máme rôzne scény, si môžete robiť, že príklad tomu budeme na večer, na noc a hneď si prepínate. Ja väčšinou tie scény nerobám. Potom tu máme efekty. Je tu, môžete sa rozmazané pozrieť, podľa mňa rozmazané najlepšie na 35. Akože docela pekne stíha to. Kamera stíha všetko. Úplne trošilinočku je trošilinku tepla, ale úplne to ani není cítiť. Potom tu máme broken, to je to nové, myslím. To je krajšie. Potom si môžete dať hociaké pozrieť, aké tu je, potom svoj obrazok. Potom ďalej aj green screen si tu môžete dať. Môžete si dať nejaký, že asi, že aby vám to dalo, že clear, neonový, vintage, také keby filtre. Potom make-up a tieto veci idú, keď nemáte 4K nastavené, aby to stíhala asi aj tá kamera. Podľa mňa to stíha, ale asi aj by sa toľko neprehrievala. Dobre, teraz máme 1080p, vidíme, tu máte tu, že make-up, môžete si nastaviť všetko, fresh, potom pery, všetko, keď nemusíte sa babi akože malovať. Potom je tu, že beauty, že si môžete dať asi pleť, aby bola hladká, všetko, aby bolo úplne presne, ak by malo byť. Ja si to naspínam na 4K. Nastavenie. Máme HDR režim. Tak toto vyzerá bez HDR-ka. Sa to všetko prispôsobí a z HDR-ke tam vyzerá takto nejak.
je to viacej svetlejšie a myslím, že ale je to také viacej svetlejšie všetko. Autofokus máte tu. Doporučujem tento autoflicker nastaviť na 50 Hz, lebo na Slovensku máme 50, nie 60. To je trošku taká nevýhoda. No a máte tu jas všetko, sa tu dá nastaviť. Potom sa tu dá toto nastaviť. White balance to väčšinou dajte na nejakých 7000, záleží ako máte pleť a všetko. Vidíte, teraz som taký studený, teraz taký moc teplá farba. Potom aj exposure, to si dáte väčšinou podľa dňa. Keď je noc, tak si dáte silnejší, keď je akože není taká noc, tak si dáte slabšie. Potom shutter si necháte na 1.50, ako máte dole nastavené. Autofocus, to je automatické asi zaostrovanie. A to je asi všetko. Potom tu vidíme, že tu je virtuálnu kameru, tu keby ste chceli si to OBS-ko. Teraz sa mi to pustilo pekne. Máme to autoframing. Tak to sa to má zastaviť. Dobre, zastavilo sa to, ale musí sa to zoomnúť naspäť. Keď uknete na dotykovú obrazovku, sa to ešte priblíži. To je veľmi dobré. A úplne naspäť vráti. Whiteboard môžeme vidieť. A toto je asi všetko nastavenie. Podľa mňa táto kamera, chytím ju, není vôbec prehriatá. Vidíte, že hneď sa zaostruje. Keby som teraz niečo tu ukázal, hneď sa zaostruje. Akože fakt veľmi dobre. No až za to, že ste dopozerali toto videjko až do konca, tak tu máme tu tento žreb. Je to 30% zľava na produkty. Kto chce, si to môže nejak vyzvihnúť. Podľa všetkoho je to na tyčové vysávače ETA. Všetko to máte napísané, čo to je. No a kto chce, si to môžete zobrať, je to v NAI. Hodnotím túto kameru 10 z 10. NAI stojí 194 €, v Alze 200, to je iná, to je tá pohyblivá, keby ste chceli. A tá nepohyblivá, tu mám ja. A tá nepohyblivá stojí 221, ja som kúpil lacne, som kúpil cez NAI a sú tam rôzne kupóny, keď napíšete, vám pošlu. Fakt je to veľmi dobrá kamera, doporučujem ju, keď chcete byť streamer akože a chcete to fakt mať 4K, podľa mňa lepšie ísť do 4K, jak potom časom stále upgradeovať. Že ak chcete zvuk normálny, potom iba spredu, alebo vy, originálny, hoci ak si môžete nastaviť, že sa dá nastaviť táto kamera, že keď si ju dáte takto na ležato, či ju chcete vertikálne alebo horizontálne, to všetko sa dá nastaviť a fakt doporučujem ju a dajte like, odber, nezabudnite sa Savan Creator Code, tu máte ešte raz ten kódiček, bežte niekto a lúčim sa s vami, čaute.